Čaute, počúvate a pozeráte ďalší z dielov Harveyho kavárne. Ako býva zvykom, ešte predtým, než predstavím našich dnešných milých hostí, zaznie zo pár technických informácií. Prvá z nich je tá, že ak si chcete pozrieť niektorý z doteraz odvysielaných dielov Harveyho kavárne, tak si ich viete nájsť na našej facebookovej stránke Harveyho kaváreň Punk Rock Show. A druhou informáciou, veľmi podstatnou, je to, že ak nás chcete v našej činnosti podporiť finančne, môžete tak urobiť na stránke buymeacoffee.com. Takže toľko k technikáliám. A ja sa dostávam k tomu, že vám idem predstaviť mojich dnešných milých hostí, ktorými sú Laco, Filip a Tomáš z kapely Temo Wave. Chlapci, čaute. Ahojte. Prvá otázka, ktorú mám na vás. Ste kapela alebo projekt? Ako to vnímate? Tak začal tak projekt a už sa spomaly z toho stáva kapela. Možno, takže... Ja by som to ešte poupravil. Je to projekt, ktorá má kapelu, ale bude sa to asi pravdepodobne deliť na viacej projektov. Áno. Pretože každý z nás máme čo do seba, ako každý individuálny človek, a samozrejme v tomto prípade sme tu pre téma, ktorý je náš... Je tam veľký potenciál, ja som to už za ten čas zistil. Iba chcem povedať, že tohto človeka, Témo Filipko, môj chlapec, ja ho stále mám môj chlapec a pritom on by mi mohol byť otcom pomaly, ale je to môj synom, ako keby ja to tak beriem. Mne si vráva, že on len staro vyzerá, že nie je taký starý. On je životným štýlom a životosprávou, že keď od 12 chodíš do randalu, a máš kapelu, tak jak máš vyzerať? A iba dopoviem toto, že na škole učiteľka si mi povedala, že vyzerá, keby som 30 rokov odrobil slovnafte tam na Vratnici. Tak, ale dneska to by som chcel povedať, je mužka. Dobre, iba to som chcel povedať, že dneska sme tu za Filipkov projekt, to sú jeho veci, ktoré sú podľa mňa úplne úžasné. A ja som veľmi rád, že môžem ho podporiť v tomto, pretože ja považujem tohto chalana za absolútnu punkovo rockovú legendu. Možno si povieš, že čo, však aj tak to je zastrané proti mne, ale mám pocit naozaj, že to je tak blízky vzťah, cítim tomuto človeku celý čas. Medzi vami funguje. Absolútne. A jedna vec a druhá vec, že tento človek proste mi ukázal proste tú silu ducha, že ide do boja. No. Keď som ja potreboval v mojom projekte Get Explode zachrániť, tak on týždeň predtým sa prihlásil, že nemá problém, a tak to aj dopadlo a za tomu ďakujem a preto má aj moju rešpekt. Koncert a potom sme boli v gumakoch v lese celý víkend. Však tak to patrí, no takže tak odo mňa. Strašil ma, som bol na strome 4 hodiny, lebo hádzal kamene z kopca. Ja som si myslel, že diviaky, a som tam 4 hodiny visel na strome. Ja som kamene, že Filip, nelez dole z toho stroma, medveď! A on furt hore sme padovali, hádzal šutre dole a ty do piče, hej, 4 hodiny som tam bol. Počkaj, to je jak nekonečný príbeh, vieš, Atre, že keď išiel tej korytnačke, vieš, že... tak som držal, ale môj chlapec, mám ho rád, aj samozrejme Tomiho. OK, ďakujem za odpovede. Ďalšiu otázku, ktorú sa vás idem spýtať, ako u vás v kapele prebieha tvorivý proces a kde možno beriete inšpirácie, a ešte taká podotázka k tomuto, že či u vás v kapele funguje demokracia. Demokracia tam nefunguje, pretože, zatiaľ nemá ako fungovať, pretože, jak to Lacko povedal, tak sú to Filipové veci, viac menej, teda viac ako menej. Áno. Čiže bolo to jeho vlastne z posledných nejakých 10 rokov, by som povedal, jeho životnej púte, čo si zažil, čo si prežil. A vlastne táto Láska hudba smrť, tento album, je tam všetko akože vložené v tomto. Čiže teraz sme tu takí kvázi hostia, sme tu také trio a performujeme vlastne jeho tu 10 rokov tej životnej púte, ktoré vložil do tých songov. A hlavne s tým absolútne sme plno spätí a chápeme to a cítime sa navzájom, a ja som rád práve preto, že dneska tu môžeme spolu byť s ním. A ja hlavne to mám myslené tak, že to bol taký nášup, že ja som sa dostal do nejakých spotkov a takto kanalizácií a potom hovorím ja dosť, že idem robiť dosku a išiel som ho nahrať sám. Bicie, basy, gitary, všetko vlastne komplet sám, výnimka, že Jimmy nahrával nejaké 2 sola tam. A potom už keď sa dala kapela dokopy, tak samozrejme už teraz máme roztočený nový album s Tomášom. Áno, to sme sa bavili. A chceme už aj jeho veci používať a tak, akože ja som nikdy nebol, aj keď sme mali predtým kapelu Seven Hills, kde sme hrali spolu vyše 10 rokov, tak nikdy ja som nebol taký, že toto je moje, práve že ja som bol rád, keď sa zapájajú aj ostatní členovia, lebo tá reťaz musí nejak fungovať. Nikdy, napríklad, ja som si doma 2 roky nahrával demáče a už mi z toho normálne nebalo, že kokos,
Nemôžem to už počuť, a potom do skúšobne, že tam to funguje. My sme veľa času trávili skúšobne ešte v bývalom Severnios a tam bolo, to ani sa nedalo povedať, že demokracia alebo vláda jedného človeka, tam naozaj sme sa stretli, tam sme sa vyšantili niekoľko hodín. Mali sme možnosť si to nahrávať, Zdenko to točil. A tam boli naozaj výborné tvorivé roky, kedy sme naozaj neriešili nič, tam neboli žiadne hádky. Áno. A vznikli naozaj fantastické veci. No. Chlapci, a toto ale mení situáciu z môjho pohľadu, lebo ja teraz ako počúvam, čo tu rozprávate, tak vlastne mám trošku nový akože pohľad. Obzor? Nie, vážne, ja som netušil, že ja som úplne zabudol, že ty si bol aj Seven Nils. Ja som bol gitarista, ja som akože nie som basák. No tak o tom to u mňa nabáda k tomu, že wow. Tomáš má ináč aj Iron Maiden, akože Bratislava, tam hrá na gitare, som mnou hral 10 rokov. Ja som práve, že... Kľudne si môžete aj ostatné kapely. My sme sa tak predbehli, že vlastne ja som vždycky robil tú muziku a tie backlighty som vedel vždycky akože aj vymysleť vyhrávku všetko a Tomáš úplne dával jazykom a hocičo a teraz je to opačne. Tak potom sa ospravedlňujem, keď som povedal, prepáč, mi k tomu... To si vyriešime v aute, dobre? Sadni 5. Nebudeme predsa prepierať špinavé. Ja som tiež ako nový, hovorím. Kámo, 3 songy zahráme dneska len to. Nie, ja mám akože voči Filipovi mám absolútne taký veľmi silný, špecifický chalanský vzťah. A sme a ja som teda heterák. Ale všetko... Na hranie. Čo akože narázaš na mňa? Vieš čo, skončil si. Dobre. No, ale ide o to, že som nevedel, že Tomáš, že bola Seven Nils a mňa to iba preto napadlo, lebo to je krásne niečo počuť, že oni sú vlastne tú dvojicu tvoria, tú hlavnú dvojicu tej kapely. Áno, bola taká symbióza, no ale ja som od dlhé vlasy až kúil som, takže... Tak, ale ty si tam bol, keď ja som bol hlavný porodca pri tej súťaži, kde som... Aká porodca? My sme boli Superstar? Ne, my sme boli v... Čo sme boli? No tam bolo? British Rockstars, ne? Ty si tam bol? Ja som bol hlavný porodca, ty kokos. Ja sme sa nepoznali. Počkaj, on tam bol? No, ja som hral gitaru. No. Ty si nevedel, že ja som vám dal 2 body? Ja s Denom Tošou a Čimpy. Ty si nepamätáš? To bolo asi nejaké paralelné svety? Nie, to boli vlastne my sme kapela, že my sa zoznáme počas toho. Ja som práve chcel poznamenať, že jak je super, že ste prišli do kavárne, lebo takéto nové informácie. Štvrtý bubeník už je Laco. To sa pošta pre teba, vieš. To sa ja dozvedám teraz, takže... Laci je teraz vlastne štvrtý bubeník v poradí. My sme mali vlastne 4 akcie. Lebo konečne niekto, kto normálne platí, vieš. 4 akcie a 5 z nich sme mali, to je v piči. A LS Runner, Ludo Srnec bol prvý a tam to nejak sadlo, lebo... Dobre, počuj, všetci, každý sme individuálni, každý sú výborní muzikanti, každý má to svoje. To tak, ale ja by som chcel povedať to, že ty som trošku ma sere, že ty si nepamätáš, že ja som bol v porote. Také pekné brčkové vlasy som mal. Vôbec nič ti to nehovorí? Víš, to zhotla minulosť, však to bolo koľko? 8-9 rokov dozadu. Ale dobre, k tomuto ešte... To sú normálne veci, ktoré normálne som to možno zažil, ale normálne to prešlo cez dobre, bude vymetanie myšlienok o chvíľočku. Na tých záchodoch sme to prehnali. Môže byť, ale jedna vec, čo chcem povedať. Hej, ja som tam bol zavolaný na toto, oni mali proste, to bol British Rockstar, nejaký, že výherca, hej, a mňa tam zavolali ako porodcu, bol som ako hlavný porodca a teraz nezabúdam na to, že išiel som si mu zapáliť a Temo, ako poznám aj teraz proste, ale vtedy taký prívetivý chalán, vieš, že tak som počúvaj, to už manažmentské schopnosti chalán, že už vieš, jak na to, vieš, ja vonku fajčím, že chalani mi povedali, že čo sa bude diať, aké kapely a ja, že ako pán porodca, vieš, ale vôbec som to nejak vyriešil, ale zrazu, že čako, čaves, Temo o mňa, ja, že kámo, dobre sa s tebou baví. Pamätáš sa, ak si to povedal, že dobre sa s tebou baví, ale nemyslíš si, že kvôli týmto priateľským veciam ti dám nejaké body, keď ťa presvedčíš. On že, nie, ja som tu ako v pohode, však fajčíme, kecáme, ne? Ja že, dobre, počujem, povedali sme si a naozaj zahrali. Naozaj tam bol výber tých kapiel. A tento chlapec tu aj s tebou, lenže ty si ma nepamätáš. Tak ani ja si ťa nepamätám, ale vidíš, bol si súčasťou, takže respect, my brother. Môj brat. A dal som im tie 2 body. Pretože naozaj za to stáli. Oni zaslúžene. Áno, úplne vážne, lebo ja som není taký, ja som veľmi pravdovravný chalan, však Filip vie, aj Tomino. Ja som taký, že poviem, niekomu sa to páči, nepáči, však aj dobre, v tom, čom som OK a viem, tak dávam, ale hovorím, naozaj hrali jak o život a zaslúžili si tie 2 body moje. No, takže ja gambler automaty, tak sme išli. Áno, to neviem, lebo neviem gamblovať, našťastie.
Rýchlo sa naučíš, že nič hodíš peniaze. Aby nemali na teba zlý vplyv teraz, keď spolu fungujete. Vieš čo, ja si myslím, že je to tam taký nejaký moment, máme medzi sebou taký odrazový moci, že každý na Filipa, čo som ja počul, vieš, aj síce aj na mňa, lebo ja som, keď som mal ten svoj projekt Edexpo, červené oči, tak to je feťák, to je alkáš, to je on. A vieš, čočky som tak všetko bol, všetko a doteraz akože sa dopočúvam o sebe také veci, že ešte čo som kurník nebol, vieš. No ale my máme taký nejakým spôsobom, taký, by som povedal, taký veľmi zaujímavý rešpekt, také ako keby, nechcem znieť teraz nejak, ako zasa by mi niekto povedal, že čo si sa... On ma spoznal, keď som bol prevádzkarom pizzerky ešte, keď som bol prevádzkarom pizzerii a došiel tam, to bol ešte vo Veľkoni, v druhej poschodie bývalý Amon. A tam došiel a tam proste, ja som hore, kde mali sedieť ľudia, tak tam som mal ja spravenú izbičku kancelárnu. Ale povedzme, že to bol ten týždeň, čo sme mali na to, aby sme nacvičili to, lebo on mi povedal, že ide do toho solo, ten Gedexpo, a sme tam vlastne, vôbec sme sa nevenovali Gedexpo. Otec mi volá, že čo, počujeme, Laco Kovač, čo, Laco Kovač, dal som mu číslo na teba, dohodnite sa. Tak už mi potom povedal a mali sme 2 skúšky, ale ani jednu živú. Jednu sme mali u mňa v pizzerke a druhú sme mali v baute, že Laco ma došiel zobrať s kabrioletom, mal vtedy Volkswagen kabriolet a ja že kam idem? Ideme na skúšku, že ty toto sadol si na ten kabriolet, noho šoferoval, ja že Jody je veľa, čo to máš zabiť. Odbočil doľava do nejakej dedinky Dávidov, tam rovne vyťahol agregát, ty kokos elektrické více, zapojil ma do rády a gitaru, že cez nejaký aerik a sme dali a že prvá skúška v lese a hovorím si, že zvláštne, ale popičím. Počuť, ale ani sme to nedozvedli nič, lebo zrazu sme sa začali zapodívať takými mysterióznymi záležitosťami. Mystickými, tak. A on že počúva, že necítiš to niečo, že to je len kokot. No dobre, išlo o to, že bolo to fakt fascinujúce, že ja som videl v ňom zviera, ktoré mám rád, že človek, keď intuitívne vycíti napríklad toho autopilota, že proste jednoducho dojde k niečomu a ty to proste dáš, hej. Že neriešíš, že nedám to, alebo sa zamerávaš na nejaké, že kurva, nehrám. Proste jednoducho to opustíš a nejaký taký ten autopilot, každý ho máme nejak po svojsky. Bum! A som bol ja že ideme... Čo ti došli peniaze? I'm having trouble with the connecting, please try again. Dobre, later. No a že, kokos, pozerám, že ja sa tam bavím, úplne máme že Indiana Jones Adventures. Ale naozaj, žiadna skúška neprebehla a zrazu, že stojíme, že koncert. Ale normálne tomuto človeku... To bolo v Koši, myslím, Prievidzi. Ale veril som ti a ty si to dal. Neviem, či to starý Greg sa neorganizoval? Ne, áno. A nás tam uvádzal, to bolo také vtipné, hovorím Marošovi, že prosím ťa, len nehovor, že som témou syn, alebo jednu z druhých, že ja som to od malička nemal rád, že keď vlastne tú prezivku tému po otcovi vyrovnaj sa s tým, je to veľká vec. Keď sa Sveťo vrátil z úletu nejakého a došli k nemu do skúšobne a nemali pre neho aparát, tak oni sa dobrali, ja som tam zostal s Tuleňom a s Braňom, myslím, alebo tak nejak. Sám a som vedel všetky pesničky a tak a Bránči potom malý tejčís a už som tak bol a jak som chodil do randov, tak mi to príšlo a keď vždycky niekto povedal, že to je syn gitaristu do Slobodnej Európy alebo takto, tak ja som sa hanbil za to, ja som tako, že ne, že hanbil, ale nemal som to rád, bolo to také, že keby som bol protekčný, nejsom mladý rozín ani brzo bohatý. Akože zase do toho nejde o to, ja viem, že rôzne akože medziľudské vzťahy medzi každým máme to svoje. No počkaj, aby sa dokončil tú tému, nehovor tam, že malý tému, že príde jedna údená rovica, druhý člán vlastne v druhej generácii má auto, vieš, akože, a nejak sme to zahrali a naozaj, že to opadlo, tam bolo dosť ľudí celkom, lebo to bol taký rokový festival, aj Barzo tam, aj Peťo Bulík tam hral, aj neviem, aké kapely. Všetko možné tam hral, ale dokonca tam bol nejaký vážny, nejaký z Halloweenu, nejaký gitarista. No. To, akože bola to taká... sme, viete, že sa to volalo, že Koš, vieš, pri Prievidzi. Akože dedina Koš. A ja som hľadal kľúče, dal na to už, jasné. Dobre, ale pre mňa je veľmi osobitá, veľmi podstatná vec, že tento človek, tento chalan, tento zjav. Ale ja ti nevychválim, ti kokos. Tojko ma nevychváľujú. Počúvaj, ja hovorím to, čo je. Keby si bol kár, tak ti poviem, že si kár. No, ale ty si kár, ale to ti poviem neskôr. Ale to ti chcem povedať, že ty si to naozaj dal, že my sme mali mať 3 skúšky, že každý by stresoval, že... Lebo mi povedali tí ľudia, čo so mnou mali hrať, že Laco, nestíhame to. Nestíhame, ja že, kokos, to mi hovoríte týždeň. Čo nestíhaš, že máš jeden tón. Počúvaš, ale oni, že nestíhame to, vieš, a muzikanti, dobre, každý si to bereme za svoje, chalani. Nevzlom, mama zrá. Sme si brali za svoje. Tomu ver. No ale dobre, ale tento kár, vieš, došiel, že... A zahrali sme to. Pre mňa to bol taká čest, že existuje, Daj na to moje zlato. Mám ťa rád. Toľko zlatom a so Šimpím tiež. Takisto. A Šimpio mám aj veľmi rád tiež. Ja obľúbujem si ho každým dňom.
Vidíme sa tretíkrát. Áno, ináč v podstate... Keď Laco došiel na skúšku, mali sme hrať na tom Pink Valley a Laco došiel na skútri, že z Galanty došiel na skútri, že kde máš nejaké motorkárske oblečenie, že nič, iba mikinu si vyzliekol druhú. Nemám, ale mal som to odozvať. Dali sme si 3 pesničky a teplo tam bolo, že sme tam nemali ventilátory skúšobní, ale na to, že dáme to bez skúšky, tak sme to dali bez skúšky. No tak to je. Tak prepovedala, že na to liveku máme dokonca nahraté, len pánovi zvukárovi tam uletel kopak, takže tam musíme to nejak s tými frekvenciami robiť, ale máme nahraté. Vlastne, lebo prvé 4 koncerty, 3 sme si nahrali, hej, ten druhý bol Deka Luky, tam sme hrali Tricksters, tak to sme si nahrali. To je reklama, iba to nás sponzorujú nás reklamy. Raz začal si dám hodníky, dobre, pardon. Čo si hovoril? Nič, máš signál, pohode? Fungujeme. 0159. Odpíš si kľudne, ešte si odpíš. Ja mám zase takéto hodníky. Cvičiť nemusím ísť, práve to je tá sranda, že odkedy som Zeho spoznal a som zistil, že vlastne my cvičiť nemusíme, lebo on to urobil mne a ja som to urobil taktiež ako jemu, čo ste mali... Ale ja tak som myslel, že či ti hodinky nevravia, že si máš zapnúť. Ja som si zapol, lebo nenosím ich, už sa mi to akože prestalo tlaviť. Hodinky, len mne to dal brat a hovorím, že Marek to nemôžem dať na ruku, lebo to vyzerá, ako máme uzáver z potapačkej, nejakej plynovej. Počuj, ja som si dneska dal tie hodinky iba kvôli tomu, že nemám tu dokladený peňaženku a keby náhodou bolo zle, tak viem s tým platiť, hej. Lebo naozaj, pozrite, nemám to kam dať, no. No, takže toľko k tomu. A ešte by som sa vrátil k jednej maličkosti veľkej. Ja sa aspoň nenarobím. Nie, prepáč. Harvey, akože ja by som dal pozor, lebo môže sa stať, že dojdeš sem jedného dňa a bude tu Laco, že prišiel Harvey, bývalý zamestnanec. Nie, ja by som povedal, že v živote by som si toto nedovolil, pretože prvýkrát... Harveyho káva. Počuj, prvýkrát vidím Harveyho a už včera, jak sme dávali... Takto sa to robí. Ja zabudol som, sorry, na... No. Stojí dobre? Ale pozor, Tebo. Kedy si videl naposledy Kučera večíru? No, ani neviem. No, vidíš to. No, tak. A ja by som iba chcel všetkým vám povedať, že v žiadnom prípade by nehrozil, že by som ja s Harvym. Akurát sa na nás dobre pozrite, že... Teraz sledujte Harvyho, hej? Môžeme oprieť sa trošku, akože, že svetová kapela, hej? Obaj stop, teraz, že žmurknite. 3, 2, 1, otvorte oči, hej? Takže 3, 2, 1. Čo vidíte? To sme my, Harvey a ja. Tam není konkurencia, to je jedno. A tretí člen, čo si hovoril? Tretí člen tu, ale ten príde až na koncerte. Počkaj, hop. Ježiši, OK, ja by som sa možno vrátil k tým témam okolo kapely. Ja tiež. Sme za. Povedz ešte o vašej kapele niečo chvíľku a potom už sa dostane... Ne, to není čo hovoriť, to pozrieš a uvidíš, tam je bez slov. Čiže prebrali sme Gedex spolu, potom vašu novú kapelu a... Ešte nemáme názov. Ešte nemáme názov, ale to je, že... No, nebojte sa. Harveyho Lackáreň. Dobre, môžeme OK, netvrdím, že je to nutnosť, ale ako vy sami seba žánrovo vnímate, že kam sa žánrovo, akým smerom uberáte? Big Beat, Street Rock. Nechaj aj Tommyho. Nie, nebudeme, akože my sme si aj v Severnej, keď sme skladali nejakú tú našu muziku, tak sme neboli obmedzení nejakým štýlom. Čo vyšlo, to vyšlo, niečomu sme sa približovali, ale to sa nedalo nejako škatulkovať. A nechceme nejako škatulkovať hudbu. Neviem, Filip to tiež vidí rovnako a... Že napríklad, keď na Benzóne si otvoril a tam bolo, že post-hardcore, punk, neviem, aké ona... Túto encyklopédiu som nikdy nečítal škatulek. Keď to dočítam, tak budem mať zmiešaný, že čo vlastne, akože jasné, že ťažké niekedy, lebo keď má nejaký punk prvky toho, alebo takto, tak je ťažké, tak pochopím, že také, že ja neviem, že punk, rock, alebo takéto, ale už keď tam je nejaký, neviem, ako ja si myslím, že nejaký pouličný rock. Ja by som to chlapci nazval tak, že počúvaj, takto to je. Ja si myslím, s Filipa ja berem, aj teba samozrejme už teraz. Do zoologickej, ne? Ne, pamätám sa. Dobre, ale počkaj, prvok, hej, že čo sa pýtal, že toto žáner, tak ja by som úplne to skrátil na úplnú jednoduchosť, ja by som povedal rock and roll punk. Rock and roll, lebo tam je ten rock, on je akože rockový. Ja nemám rocka, ty kokos, nebudeš, ani nikdy nebudeš mať, lebo si chalan. Chalani to vybaví. No proste ja ho beriem ako takého rock and roll, ako nemyslím rock and roll, že... Ale normálne rock and roll, lebo a punk, že... No,
Vieš čo, to je... Každý si to pomenuje, ak chce, bo niekoho môže byť aj pop. Ale skrátene, vieš, dobre, ale ty... Aj pop, mystik a neviem... Dobre, ale Harveyho otázka znela, že ako sa cítite, že... Harveyho otázka znela, že na čo sa cítime, hej, tak chalani povedali, a ja zase musím, ale teraz zase, alebo ako sa cítite, tak to znamená, že každý sa môže vyjadriť. No to je teraz... Filipko, vidíš to? Fajn, dobre som. Ty kokos. Ale ja by som to možno urobil tak, že by som to nechal na našich poslucháčov a divákov. Skúste nám zahrať teda nejaké vaše songy a nech si teda diváci povedia, že máš gitaru počať? Takže Temo Wave naživo v Harveyho kavárni. Čaute. Mrzúca tvár, strhnutý šarm, zoberú dar, spomenú pár, ale túlavý tón, túlam sa v ňom, ja túlam sa sám, jak taký klaun. Láska pristane a láska smrti tiež, a tí, čo cúvajú, nech idú do piče. Poznávam tu chuť, neviem zabudnúť, láska húpa svet. Musím jej podľahnúť, poznávam tu chuť, neviem zabudnúť, láska húpa svet. Musím jej podľahnúť. Láska hudba smrť, ženy víno spev, a neskúšam zabudnúť, že som ňou kráča aj môj deň. Celú noc aj celý deň má svoje rytmy, pre iných som divný. Priznám sa, mám to rád, lebo v tom je to tajomstvo úcty. Poznávam chuť, neviem zabudnúť, láska hudba svet. Musíme pobáhnuť, poznávam chuť, neviem zabudnúť, láska hudba svet. Musíme pobáhnuť. Slnko zapadá, všade spolu svetlo strieda tma, a ja nemám kam ísť, za každý spomenkam ríš. Poznávam chuť, neviem zabudnúť, láska hudba svet. Musíme pobáhnuť, poznávam chuť, neviem zabudnúť, láska hudba svet. Musíme pobáhnuť, poznávam tu chuť, neviem zabudnúť.
Veď veľmi dobre vieš, že iba utekáš. Chceš rešpekt, no nemáš šesť, si stopár prázdnych cien a iba utekáš, iba utekáš. Aj väčší frajeri padli, padol som aj ja sám. Skúsenosť nás navždy dráži, to jediné si pamätám. Mysel je silná zbraň, ktorú priznávam. Kamoši pochybný kútom mesta, ti na všetko prikývnú. Zloderi, čo nevedia prestať dneskať, pri svitaní sa vždy rozbliknú. Váločných princípov, hovor si čo chceš, veď veľmi dobre vieš, že iba utekáš, iba utekáš. Chceš rešpekt, no nemáš šesť, si stopár prázdnych cest a iba utekáš, iba utekáš. Karma nám má byť výsledným testom našich chýb. Máme sa naučiť byť bytosť, čo súcit má, vedieť pomôcť, kde je potrebná a prestať utekať. Hovor si čo chceš, veď veľmi dobre vieš, že iba utekáš, iba utekáš. Chceš rešpekt, no nemáš šesť, si stopár prázdnych ciest a iba utekáš, utekáš. A iba utekáš. Po krátkej hudobnej prestávke sa vraciame naspäť k tomuto príjemnému rozhovoru s chalanmi z kapely Temo Wave. Vy ste všetko, podľa môjho názoru, starí a ostrielaní muzikanti. Jak do tie starí? To je dobre vyzerajúci 50-tník. Počkajte, nechajte pána moderátora, hej, robiť svoju úlohu, chlapci, kľud. Aké kapely máte v portfóliu, alebo kde ste pôsobili, okrem tých, čo sme tu spomínali? A možno aj taká podotázka k tomu, že ako ste sa vlastne dostali k muzike? Zašitý, No, ja som začal hrať na badmintonovej rakete, lebo mi kúpili neskôr gitaru, rodičia, neviem z akého dôvodu. Ale ja som bol vždy klasík, tam boli vždy akože nejaké 60-ky, 70-ky, Beatlesy, Abbey a takéto, áno. To vždycky, keď sa najebe. Borovička mi tak ide Abba. Áno, tam ide modus a zlozy. No a borovička s pívami.
Ale ide ti to. To ide dokopy strašne dobre, hej, to ma ukľudňuje, vieš, ale to je taký môj rituál. Temko, počkaj, nechajme ho hovoriť. Nie, neskočíme ti do reči. No presne tak, nechajme ho hovoriť. Ale vždy som inklinoval k rockovej hudbe. No akože robím aj s repermi, robím pop, učím hudbu, takže viac menej. Aj sa živíš hudbou? Aj sa tým živím v podstate, no. Ešte roznášam jedlo na bicykli občas. Ale šport, hej, to je bicykel, no. Ale vždy som bol v rockovej hudbe, proste to je ten základ, z ktorého sme všetci vychádzali. Vlastne, čo sme aj tu. Ja som vychádzal z bytu. No ja neviem, ja si to pamätám iba tak, že som sa nejak začal motať pri gitarách a potom už nejak som začal hrať a tak niekto išiel, som mal 12 prvú kapelu, Syndrom, sme nahrávali nemenovaného člena jedného z nemenovanej kapely. Syndrom. Sme nahrávali album a ja ho niekde mám. Potom som bol v takej formácii, že Antivírus, s Nikom, ešte čo teraz hrá v Karpine, čo mal Partizánov, čo sme mali spolu. A potom vlastne bol Severios bol, najdlhšie obdobie a potom som v Rafteroch hral. Dobre, kedy si začal ty? A čo ja viem, neviem, ty kokos, to bol minulý týždeň. neviem, od 12 som mal prvý koncert, už v Randali pred Slobodkou sme hrali a tam bol tak narvaté vtedy na tej Slobodke, že ja som sa nevedel cez backstage dostať von, akože z backstageu, tak som musel skočiť do ľudí, ktorí ma preniesli a už to bol pre mňa ako 12-ročného zážitok a hneď už pivo, cigareta a iba normálne piješ pivo! Vyšma, backa, tatko, takže tam to nejak začalo celé. No, máme aj ja povedať? A ty, ak si sa dostal skúsaj ty, Laci. Dobre, no tak ja som mal 3,5 roka, keď som masíroval otcový chrbát a potom on, jak ležal a čítal nedeľné noviny, tak mal takto nohy, jak ležiace, hej. To bol môj bunker a vlastne tuto vznikla moja sada. Ja som tu sedel ako 3,5 ročne, že on vždycky počúval také, že bluesy, Johnny Winter, Rolling Stones a tieto veci, vieš. A ja, že potom som schoval, potom som masíroval a zrazu už došlo, že keď som mal 4 roky, som mal prvú sadu také, že už som navštívil aj vlastne kapelu, ktorej dneska struník mám na snéry. To je 1968 originál Ludwig, John Bonham, perfektný. Oficiálne. A to je tak krásna udalosť, že ten človek, ktorý vlastne som bol prvýkrát na skúšobni, ako štvoročný, keď som videl tie bicie a on tam mal aj tie Ludvigy, vieš, ja viem, že ťa to unavuje, ale poučí sa, lebo to je veľmi pekný byt. A budem sa snažiť byť neviem, či na tú trošku taká ponorka nevzniká. Nie, to je sranda. My sa tak doťahujeme furt. To je taká žiarlivosť mladých, vieš. Láco Tomáša, potom som ja ťahal. Ale dobre, skrátim to, veľmi to skrátim. Dobre, 4 roky dostal som takú prastú tú činelu. A otec mi urobil, on mal ešte za dávnych časov, on hrával ako bubeník, tak mi mal ešte zachovaný taký starý amaťacký kopák. A otec bol tiež bubeník. Bubeník, hej. Dosť dobrý. No, do dneska hrá akože z takej nejakej kapele, ale on mal taký červený amaťacký kopák, ktorý si nechal ešte z mládí, vieš. A tento človek, keď som mal ja 4 roky a prvá skúška, že wow, kapela, tak on mi daroval taký jednu praskutú činelu, kde otec mi urobil takýto, že ako spodok hajtky. No. Urobil mi 6 juholíky polystyrén a ja som bral v izbe na tom, vieš. A 5 som dostal prvú sedu, ktorú mám doteraz na chate, vieš. Ja, to je super. No, doteraz to mám. No a potom som sa nejakým spôsobom dostal, začal som punkom, všetky kapely od pondelka do nedele, proste buff, beef, buff. A potom som sa neskôr dostal, že s Naďom som hral, s Knechtovo a so všetkými týmito Marian Grexa. A moderátor si bol, ne vlastne? Moderátor som bol Československom a talent, všetko som si vyskúšal, ale hral som naozaj, že aj so svetovými špičkami, napríklad bola pre mňa sranda hrať, že Z17 alebo Delegation, to boli také, vieš, a teraz zrazu stojíš s tými chalami, že koľko celý život ty vidíš 90-kách, ty v tej telke, vieš, že zrazu si myslíš, že alright, your vocalist, yeah, alright. A že where is the know, we used to know. Funky. A proste ja som prešiel všetkými žánry. Ja som hral od... Ešte aj DJ, podotýkam, že ešte Áno, aj DJ tu v Nitre. Sme sa rozprávali, hej. Že... DJ Energy X, to som ja, čaute, keby ste, áno, pamätáme. Od 5. do pondelka. Išiel som, počuť, Harvey, ja som proste, to celoživotne je u mňa také, že ja som prešiel vážne, že láskou k muzike všetkých žánrov, vieš. Mal som kamošov, čo boli len metalisti, punkáči, regáči, dramáči, techňáči, ale ja som furt išiel, že poctivý hardcore odohratý, poctivý punk, potom som išiel techno, ale málo z tých mojich partí rôznych, malo k tomu ako taký
také pochopenie, vieš, lebo každý bol taký ten zanietenec pre svoj žáner, no. Tak som si zahral aj so svetovými špičkami a dalo mi to veľa, lebo vidím, jak tie osobnosti všetci sereme cez jednu riť, to môžem povedať, hej. Kakáme cez jednu prdel. A mali by sme byť normálne sa brať, že niečo, keď vieme, je krásne to rozdávať proste tak, ako to je. Lebo nejaké formy navyše... V Randali, keď sme Jaty a Peťo Bulík. To by som iba ukončil, že proste som zažil všetkým, nie som vôbec namyslený, nebudem, pretože hrám od 3,5 roka, vieš, čiže to je ešte skôr, ako keď som vedel detenili a tieto veci. Pamätáš taký skorý vek? Ne, práve, že to už tá láska, že hráš, ako si zober, že dnes včera som videl 3,5 ročného chalana a že... Aj môj syn napríklad, ja mám teraz pomaly 3-ročného syna, ten vidí, že mám tam takú izbičku, kde mám akože domáce štúdio, kde si vyrávam tie skladby, tak on dojde, zapne Maršala, začne ten mačkať komuniky, potom Telecaster vyleza na stoličku a sláča Space, akože nahráva. Strašný krásny chlapec. A potom hrajú takí countrysti, takí, že prebraté veci, že ja neviem, pani prezident, vieš, a takéto tie one nad Banskou Bystrice, noc a takto, a on tam dojde a do mikrofónu, že... Áno, videl som to video, úžasné. A minule tam zaondil, že a ja, že ne, tak sme začali všetci sme na celom námestí, takže je zlatý, má k tomu vzťah, no, takže aj som mu teraz kúpil elektrické bicie, tak chodí bubnovať, takže no to je super. To treba viesť podľa mňa, lebo... Nemôžeme požičať hajtku z toho polona setu? Sa inak vyvinie potom aj to dieťa, je to úplne super. Takže hudba, takže ako... Vieš, koľko ľudí nemá možnosti, vieš, že proste nejak hrať alebo niečo, alebo by chcelo a nemajú na to, alebo tak, takže... Keď ja, akože čo, ja nejsom miliardár niečo, ale čo viem ponúknuť, tak viem ponúknuť toto, baví ho to, tak to je celé. OK. Ďalšiu otázku, ktorú mám na vás. Teba sa to, Tomáš, asi možno najviac týka. Živiť sa hudbou, nevzniká u teba nejaký problém s tým, že už to robíš ako job, ktorý ti prináša peniaze? Nie je to možno tá vášeň? To je o slobode všetko. Máme všetci možnosť sa rozhodnúť, čo budeme robiť a nie som milionár, nie sme tu ani jeden milionár, ale základ... Ale duši sme, v srdci sme. Tak to sme, a to je tá sloboda proste a to ja by som nemohol robiť niekde 8 hodín, niekde byť zavretý a počúvať niekoho, lebo to je psychóza. To je na hlavu a my umelci, akože, nechcem sa akože vyťahovať, že umelci, ale sme ľudia, ktorí akože tvoria a potrebujeme tú slobodu. A čo poznám veľa umelcov, tak nie sú to bežne zamestnaní ľudia. Majú nejaké side joby, ale viem, že oni potrebujú mať tú slobodu. A to tvorenie není možné, keď sme niekde zavretí 12 hodín a musíme sa fokusovať na úplne nepodstatné veci, ktoré nás nebavia. Čiže tak sa ani umenie nedá robiť. A je to časovo na úkor potom možno tej hudby, že keď ten čas investuješ fyzická ale psychická hlavne, vieš. Ja som si od skorých vekov, však ja som od 18 som takže samostatný a tak furt som niekde robil, že stavby jednu s druhým a donedávna tiež, lebo však som bol na dovolenke niekoľkokrát a potom už aj tento štát. To sme riešili, tuším, na tých hajzloch, keď som robil s vami rozhovor. Tam tiež akože štát nariadil, že musím sa zamestnať. Ja som chodil a nikdy ma nechceli, lebo že proste mám zápis, aj keď je zavladený, čiže tento štát že utlačí do toho, že ja som nemám možnosti. Čiže som musel chodiť tam za 5, za 6 eur do Gabány, celý jedno s druhým a potom aj tak som tvoril, lebo proste to je také, že koľko teraz čo mám, akože áno, vyspíš sa, ale proste aj tak som, ešte už keď som došiel o 10, tak hovorím, to je jedno, či si idem láhnuť o 11, alebo o 1, o 2, o 3. A niekedy sa stalo, že už svítalo, tak som si na 3 hodinky pospal zase do roboty, aby som proste nejak fungoval. Stalo sa, že ja som aj nemal dlhé obdobie robotu, akože že bolo úplne sucho, aj situácia, aká bola v Bratislave okolo, takže sa nedala zohnať a za 4 € robiť určite nepôjdem, takže som si prešiel všetkým a vieme robiť hocičo z tých zručných práci, že ako vieme zo zbíjačku robiť. Dokonca som robil elektrodome som robil, že rovno šata do rie. Ja milujem takéto fyzické. Takže aj takúto robotu som robil dokonca, však aj hovorím, prevádzkoval som tu pizza bar, čo som mal a všetky sme si prešli, my muzikanti, naozaj, čo som aj iných muzikantov stretol. A teraz chcem len dokončiť, že teraz konečne sa mi podarilo dostať moment, že mám po 30-ke a že teraz niekto mi pomohol, niečo, že som ma dobre od seba a môžem tam ja mať svoje vlastné štúdio, kde sa budú aj podcasty, budem sa podielať, aj dokonca budem spúšťať videoprodukciu, mám kameru, som kúpil, čiže pôjdem touto cestou a... Tú kameru, čo si minulé donesol, čo sme nevedeli stiahnuť video? Ne.
čo sme tam hodinu hľadali. Ale to bol foťak starý, ne? Nahrali sme si jedno video a nevedeli, že to stiaľ je zabol. Ale to bol foťak. Tak to nie je tá kamera. Ale ja som kúpil kameru, to bol foťak. Aha, dobre. Vieš, aký je rozdiel medzi kamerou a foťakom? Viem, aj to bola kamera. Foťak fotí, kamera točí. No ale točil aj foťak, vieš. Áno, ale bol to foťak. No dobre, a toto by som uzavrel tým, že napríklad, keď je niekto umelec, hej, musí prejsť so všetkým možným, ako teraz povedal Temo, alebo povedal Tomáš. Vieš, že každý... to potom nahrávať, alebo čo, tak čo skoro už to bude dostupné. Dobre, tam nechoďte radšej za mnou, poďte, ale to potom neskôr. Počujete, ide o to, že naozaj on si prešiel všetkým, hej, zistil, že aha, všetko trvalo krátko, a stále ho to vrátilo tej muzike, ktorú dneska tu vlastne predvedieme. Čiže budeme to hrať tie veci, ktoré sú viac menej týchto chalanov. Tvoje. Nie moje, ja som tu veľmi z osobitného hľadiska, lebo mám rád teba, mám rád aj Tomáša, ale hlavne je to epizóda jak sa voláš, Ferdinand, no, kľud. A hlavne sú to jeho veci a Tomiho veci, ako vaše spoločné. Ja som pridal ruku k tomu, že ich podporím, lebo ich mám rád a prečo nie. Ale ide o to, že vidíš to, že napríklad takíto muzikanti, ktorí vedia vytvoriť vlastnú hudbu, vedia urobiť ten song, vedia si ho natočiť sami, prejdú si tým zamestnaním rôzneho charakteru a dojdú vlastne aj tak do kontaktu, že niečo nefunguje, vieš. Ano. Tak to je vlastne podľa mňa len poučenie na to, že ten človek by sa... Ako ja tieto vzťahy chápem, ale ja som skôr možno smeroval tú otázku tam, že či by nejaký vnútorný konflikt v tebe nevznikal, keď to musíš robiť, alebo máš za to zaplatené. No práve to ti vravím, že on si to vyskúšal, má za to zaplatené, lebo potreboval tie prachy, ale nakoniec aj tak tú útechu našiel za gitarou a s tým, že napísal tie skladby, ktoré dneska budeme hrať a sú úžasné, vieš. A to znamená len to, že koľko trvá tomu človeku, kým pochopí, že sa má venovať sebe a rozširovať to svoje a nehľadať nejaké zamestnanie, keď je už umelec a vie to urobiť, vieš. To je na každom, ako dlho to trvá. Každý má talent, niečo ide na médiá, na nejde o to, niečo nájdeš, tak to rob. Počkaj. V tomto prípade je to tvoja tvorba a s Tomášom. Vaša produkcia to bude dneska zaznievať a je výborná. Ale ide o to, že zmotáme sa bárzde a pritom nie si uvedomiť, že venujeme sa tomu naplno. Vieš, to som chcel povedať iba celé. OK, ďakujem vám krásne za odpovede. Ďalšiu otázku, ktorú vám idem položiť, je to inak jedna z takých mojich obľúbenejších. Rozkočím sa? Spätne, keď sa obzrete, že ktorý bol taký váš, že úplne že najlepší koncert a ktorý taký naopak, že úplne že debakel. A tiež to má podotázku táto otázka, že kto z kapely najviac pije. Začneme zase o Tomiho. Začnem debaklom. Chceš zopakovať otázku? Ja viem otázky, dobre, zapamätal. V poriadku? Takže on nepije. Ideme. No, dneska nepijem. A náš najväčší debakel asi bol s Filipom, to bol náš prvý koncert, kedy sme sa poznali 2 týždne predtým, ako sme išli hrať. To som bol celý ja, že kapela. Zavolal som ho do skúšobne a že máme koncert zajtra, že ale nemáme gitaristu. Takže ideme hrať. To bola vlastne Slobodná Európa, mala nejaký koncert v Randali. A my sme tam prišli ako, no nechcem sa nazvať, že špeciálnymi hostiami, ale boli sme tam taká konečná uzávierka toho celého, čo sa tam dialo. Áno. Takže mladí chlapci, ty si mal koľko? 15, 14 si mal? 16. No. A tak sme tam išli hrať, niečo bolo nacvičené, ale my sme sa zliali jak prasce predtým. A to bolo veľmi zlé. Až vypili vtedy. A Basakovi, čo sa nestávajú takéto veci v tomto jazzopriestore, že Basakovi praskne struna, tak Basakovi ešte do toho, jak sme boli... Tebe, hej? Nie, ja som bol gitarista, ja bol Miko. A jemu do toho ešte, jak sme boli zliatí, boli sme kriví a to bol môj prvý koncert, lebo deň predtým som to... Miko tam hral. Ja Niko hral basu. A toto všetko, čo sa tam dialo, tak ešte do toho praskla struna a zvukár nám tak slušne povedal, že chalani, že už to stačilo. No. To bolo najväčšia pecka? Ale nie, ale to bolo naozaj to, že veľmi zle sme hrali, tam bolo veľa takých zlých okolností. On sa pýtal na najlepší koncert. No ja som hovoril o najhoršom, idem od najhoršom. Najskôr to zlé a potom to najlepšie. Ty si bolo lebo si nepochopil z kontextu. Ja som hluchý, ja som to nepočul, dobre. Výhovej dá hluchotu. No. A to bolo vlastne s Filipom, čo sme mali, lebo my sme s Filipom potom nemali zlé koncerty, to naozaj fungovalo, lebo ako to klišé hovoria ľudia tú chémiu, že tá chémia, áno, to tam fungovalo. To u každého člena, ktorý tam bol, každý mal nejaké svoje muchy, ale všetko to fungovalo, my sme sa nehádali, nebolo to ako sme
na začiatku povedali, že či tam bola nejaká vláda jedného človeka alebo nejaká demokracia. Nie, tam sme išli, každý mal nejakú svoju úlohu v tej kapele a zťahali sme za jeden koniec a to bolo naozaj, to malo veľkú silu a najlepšiu akciu, mali sme ich veľa s Filipom, mali sme aj veľké pódia sme odohrali, mali sme to, ešte s tým Sevenil sme to mali vtedy nakopnuté dosť a to sme boli dobrá partia ľudí, len vždy to býva akože v živote, takže niekedy sa polaví aj v tých, nazvim to, vzťahoch. A tam už potom tá hudba nie je taká úprimná, ako by mala byť, čo bolo, hej. Čiže, ale to je prirodzený proces toho života tej kapely, hej, to je normálne, hej. Čiže ďalej by to nemohlo ísť a nejako, čiže sa to aj zastavil, ten Sevenil sa potom akože viac menej rozpadol, mali sme s Filipom od seba nejakú chvíľu čas na pre seba. Ale to nebolo, že kvôli hádkam, ale kvôli tomu, že niečo bolo... Veľa okolností tam bolo, to nie je zbytočné rozoberať. Razom som úplne zmenil smer a všetko úplne... A Tomáš bol smutný z toho, že som to nedotiahol a to akože asi priznám túto chybu, že a preto som sa poučil a hovorím si, že chcem to robiť ináč už trošku a ja som 10 rokov tvoril, kým to nedošlo. Najhorší a najlepší? Najhorší koncert, Vieš čo, to sa mi stalo, ale to bolo nedávno. To sa mi stalo, lebo ja som taký strašne, že emočný kocient a tak a som bol strašne v nepohode. A išli som, lebo to boli také, že to malo pokračovanie, že Raftery ma zavolali v decembri hrať na Vianoce na Pinkville a tam som došiel počas tretej pesničky, že kedy tam mám byť, a že poď už. Tak som išiel z domu a keď som tam došiel, už hrali tretiu pesničku, tak iba som sa zapojil a hral som a dobre, to bolo super. Oni na teba nepočkali? Ne, lebo sa ponáhľali, že ne oni, ale tá kapela, myslím, že tá kapela po nich sa ponáhľala, že chalani musíte ísť a takto, ne, až backstage nás potom vyhodili, ja som si ešte hrozno nabral všade, že však sú Vánoce. Ja som mal hrozno, sír mi trčal do zadného vrecka, tak. A s týmto je spojený koncert pred SPS, čo hrali Raftery, tak tam niečo som proste furt mi neladila gitara, proste, tak ja som po druhej pesničke som to vzdal, odišiel som a počas ich koncertu som odišiel medzi ľuďmi, že čau, domov. No a som sedel na chodníku hodinu, lebo proste mne tá hlava niekedy vie ovplyvniť všetko a vtedy som bol nejak rozladený aj z nich a zo všetkého. Áno. Z toho, že ja nemám rád robiť muziku, že rýchlo, alebo takto proste, ako náhle ma niekto nejak mantinuje, alebo niečo, že ako nehovorím, že nejaké hranice sú fajn, ale v momente, ak ma niekto dostáva pod tlak, alebo do nervozity, vtedy ja som v brky, všetko mi padá z rúk. Ale ja ťa do istej miery ťa aj chápem, neviem, čo myslíš. Tak asi tak, no a najlepší koncert, akože bolo to, mali sme veľa dobrých, ale najlepšie asi, keď sme s Forentom hrali pred Iné Café, zo MMCčku úplne nafulovanom, to bolo úplne, že super. Akože a zo Smoltonovej najlepší, podľa mňa tento Pinkvale, akože aj keď akože, áno, lebo však Deka Luky bol tiež taký, že akože dobrý koncert je, ako na YouTube dá sa pozrieť, ale tiež taký, že tam veľa zákulisných vecí bolo. Toto bolo spontánne naozaj a bolo to naozaj, sme cítili to všetci, že tá pohľada tam bola. Že nám bubeník Zdenko, čo potrebujem Funus, povedal, že týždeň pred koncertom, že on to má, že on nebude hrať, že proste on má Funus. Takže dobre, tak týždeň pred Randallom, kde sme mali zapletenú kameru, aj nahrávanie celého zvuku. Tak možno Vácemu možno reže nácipunk, tak preto ten Funus vybral. Tak no asi hej. Však som ich vybil všetkých v Randalli. Ale to je, ne, že pamätáte si, ne? 60 kilový. A to je jedno. A ma tam ťahali za vlasy, lebo nevedeli za dole všetci, aj Pupkatý Márek tam behal s pivom, a neviem ich. Ide o to, že nás nehali týždeň pred koncertom v Štichu. A musím pozdraviť Jaďa Vomera z Iron Maiden Revival, ktorý vlastne sa s nami odohral, aj sa to natočilo, vtedy sme hrali koncept ešte s mojím otcom, s Rádkom, s Makarčudry a s Markom Kučerom, čo bol podľa mňa výborný koncept, že 10 vecí našich a 5 tátko došlo naspievať. Aj bude z toho live-ko, len to musím sa k tomu dostať. A vlastne tento posledný koncert hral s nami Láco. A tam ja som normálne, že cítil na pódiu, že toto je on čo, že proste takto sa to proste celý čas sa to formovalo do tohto smeru. Takže ja som teraz asi najspokojnejší so všetkým, aj čo sa týka kvalitou Tomáša, čo sa týka kvalitou Lácio, lebo tam není o čom, oni majú dlhé roky hrania, skúsenosti, to ja som práve že taký, že došiel, niečo zabrnkal, ja niekedy sám ani neviem, aký je to jednota. No, a iba k tomuto chcem dopovedať, ja som nikdy nemal rád ako moc, nie že nemá rád, ale strašne ako dosť som taký, že z gitarové sola keď idú, tak som taký veľmi ako že idem, že dobre prežiť to, však akože trpezlivosť si
akože cvičím si trpezlivosť, vieš. Irituje ťa to, alebo? Irituje ma to, lebo vieš, prečo ma to irituje? Lebo tí muzikanti, ja mám z nich pocit, ako teraz sa nehnevajte, nikto z vás. Exhibicionizmus, možno niečo navyše, čo tam ani nemusí byť, pri tom, ako oni to obsahujú, ten nástroj. A druhá vec, a tretia vec, a štvrtá vec, a nakoniec cítim ja normálne tak emočne, že to je také zbytočne veľa tam je, čo tam nemusí byť, ale to cítim ja, hej, ako hovorím za seba. A ja normálne, že zrazu, jak tento Filipko môj úžasný, milovaný, ja ho mám strašne rád, tak ja som aj pri ňom zistil, že ja milujem jeho solo. Ja milujem gitarové sola Filipa. Naozaj, jak som nemá rád ja sola, ja napríklad mám svoje skladby, ktorých ani v jednom není solo, kvôli tomu, že ho tam nepotrebujem, ale normálne, ja počúvam toto chlapca, tak si tak dávam dokopy všetko, je to zrejme, že Filip, to piči, ja milujem. A prvýkrát, pardon, to som povedal do pichy, akože ako Machu Picchu. Do Machu Picchu, hej? Pič. Ale ľudia chcem doplniť, že lebo Filip neponíma tú gitaru ako nejaké gitarové mastenice, že hrá stupnice, čo sú tí profesionáli, ale hrá to, že má to hlavu petu. A toto je krásne, že tá gitara spieva. Vidíš to, že nevieš, úplne celý ten priebeh nevieš, že čo sa tam bude a práve to, čo sa tam bude je... Ja tiež neviem, čo sa tam bude. No a teraz by som ja rýchlo v skrátenej verzii povedal, že najlepší koncert. Všetky moje mali úplne jedinečnú, lebo to je naozaj široký záber, hej, teraz sa nebudem Michalaj tu nejak... A ako naozaj všetko malo svoju podstatu, či už elektronické hranie, či taká kapela, z každého som zobral, ale jeden debaklový koncert, čo som mal možno pred 2 rokmi, priatelia, tak to som myslel, že odpadnem, že čau. Akorát nebolo moc, to bolo, myslím, že taká tá nejaká, že menej koncertová, že nejde si zahrať, že za takú sumu. A ja, že, a vieš čo, a idem, že čo nie, že prečo nie. Išiel som a som sa objavil na nejakej srbsko-chorvátskej akcii. Srbsko-chorvátska akcia a ja, že OK. Teraz začínam, že rozložil som bicie, že tu kopák daj aj chalan, vážny zvuk, vážne odpozvie, že ty vole, ako fakt brutál, hej. Pozor, taký väčšinou taký 70, 80 Chorváti a Srbí, vieš. A oni, vieš, ako medzi sebou toto. A ja, že dobre, tak ako, že daj hajtku a zrazu, nebudem menovať konkrétneho človeka, pre ktorého som rád, ale zrazu, že... Takže chalan, normálne, že daj hajtku, tak ja som prerušil hajtku. Odišiel som, že čo? Kašli na to, že to netreba, že povedz zvukárovi, nech dá bicie iba na 20%. Že že OK, oni kúkali, nebolo to nejak akože zosynchronizované a začal 2,5 hodinový koncert srbsko-chorvátskych pesničiek, aj takých, čo nemuseli možno byť. Ja som to nemôžete cítil, ale že kedy bude koniec. Počkaj, ja normálne hlava, z mojich vlasov ešte som mal dlhšie, normálne, že záclona. Ja že kurva. Kedy bude, to snad nie je pravda, že to malo byť iba hodina. Áno, a teraz pozerám a chlapík si dával na seba harmoniku, celý spotili hrajú. Nič neozvučená, lebo ešte ja som mal, že daj mi harmoniku. Tam bola na stage, vieš, bublo, ja že placať 50 hudba, všetko srdečka, že... Kámo, 2,5 hodiny, toto bol debakel mojej života, že keď som... to je z vodu. Kamošky, fotografky. Ježiš, máte borovičku, koľko? Ježiš, mám tu 50 českých. Ale ustal som to, ale toto bola taká zápisanka, chlapci, vieš čo? To bolo moje, že kámo, toto prežiješ, vyskúšaj, užiješ, máš ďalší zážitok. To bol také chorvátske ACDC, ne? Počuť, to si nezažil, 2,5 hodinový koncert nemá ani ACDC, ty kokos, vieš. A tu si išiel, že chorvátsko-srbské. Tu, medzi tým, vieš. A že pravá strana Chorváti, ľavá Srbia, všetci, že... A ja, že... A najlepší? Pardon. No. Ale dal si to. Dal som to. Koľko z autopilot ide. Hudba, no tak čo, už je to zážitok, ale to bolo strašný, akože masakr. A najlepší? Najlepšie boli všetky, ako nie všetky, vieš čo, každé má svoje, mám ich veľa, to keby som začal menovať, to sa nedočkame konca, vieš. To znamená, že pre mňa je každý koncert, aj napríklad teraz, čo ideme zahrať, je pre mňa... Hrali už. To sme hrali. Ale len 2 piesne. Toto, čo sme teraz hrali, je pre mňa... česť, každé odklepanie, každý ten nádych pred tým, jak sa to začne, tá emócia, keď pozerám na Filipa, že... Ja pláčem na skúške, že... Ale dobre, ale keď hráme live, tak pozri, jak dávaš, už si to dal 2-krát. No ale že furt nervózny, keď nepije na skúške. Pre mňa je to vždycky také, že
nemá to konca, vieš, muzika, proste ideš, dokedy žiješ, dokedy môžeš rukami, nohami a hlavou a byť, vždycky to je pre mňa to, že vidím Filipa, spomeň za trklo srdca a viem, čo ideme, že chala, ideme toto a že vidím, pozriem na to a on povie ubezpečí situáciu, že chlapci, nebojte sa. No. A ja to vykryjem a ideme na to. No a ja sa iba tak vezem potom. Všetci sa vezeme, to je tá slás muziky. Jak sme sa bavili o tom pití, idem sa vás pýtať ďalšiu vec. Máte nejaký rituál pred koncertom? Stretnúť sa. Vieš čo, ja to robím aj pred koncertom, aj počas koncertu, aj po koncerte. Ja to robím v podstate stále, chalani, že? Braško, poď sem, nie. Ináč ja voním furt, ale tak ako to bolo dobre. Ale ja vždycky som taký, že už predtým dávam tú formu, už aj formu SMS-iek dneska dávam dokopy, že chlapci. On nás vždycky chytil aj tam na pingpong, že chalani dám pomer, on je taký motivátor. Nejde o to, že sa to má robiť, ale podľa mňa je to potrebné, aby každý, lebo vieme o tom, čo sme sa bavili, že môže dojsť ten skrat, a jedna malá debilina ťa vie mali vyhodiť, 4 koncerty a toto s tým Lacom, to nám tak pomohlo, lebo aj časovo, aj v tom randali časovo, tak boli pršalo, tak zrazu všetko bolo nervózne a aj proste a zrazu došiel Laci a že poďme, dáme to, chytil nás nejaký americký futbalový tím, už som si chcel že do popolníka šáhnuť, dať si podočiť také, že ideme. Ale takto je vyzeralo, počuj, spieval si ako král, ty si a celé to bolo super, vieš. Bolo to uvoľnené, ale ja teraz nechcem, že akože, ale je to, patrí to tomu, lebo presne ako Filip povedal, že malá prkotina ťa proste vie vyviesť miery a ty vlastne máš, čo viem, Banská Bystrica, blablabla, Bratislave, každý deň koncert. Každý deň máš koncert, ale každý deň môže byť iný, keď sa necháš ovládnuť nejakou debilinou, vieš. Čiže máme rituál a teraz určite si dáme tiež, sa chytíme a že kokos, je to jak prvý a naposledy. Takže všetko do toho, vieš. Okay. Díky za odpovede. Poslednú otázku, ktorú mám na vás v rámci tohto druhého vstupu, je tá, že čo vám pôsobenie v kapelách alebo hranie dalo a čo vám naopak že vzalo? Taká vážnejšia otázka. Tak hudba mi zobrala hlavne peniaze. Ono by to inak naopak malo fungovať. Počkaj, iba vstúpim a pokračuj. Ty nevieš, že vlastne ty máš takú šporničku neviditeľnú, ktorá sa ukáže neskôr, Braško, pozor. Bol by som opatrný. Tak tantemi mi nechodia ešte. Nevadí? Pozor. Hudba ti dá peniaze, ešte len počkaj, ešte si mladý. Ale dala mi slobodu, lebo nerobil by som hudbu, tak neviem si predstaviť iné, čo by som robil. Nič ma iné nebaví. Čiže... A porno? Čo? To porno? Tam mi zablokovali účet na OnlyFans. Sorry. Okay. Takže ja by som iba takto v krátkosti povedal, že čo mi hudba mi dala slobodu a je to najlepšie, čo prežívam, keď počúvam tú hudbu. Si to musím dať takto. 1, 2, 2, 1, 2, 2. OK. Ja milujem hudbu, ja veľakrát plačem, keď počúvam muziku, keď som sentimentálny, keď som po opici, vieš, ako sa ti to všetko vyplavuje a potom počúvam nejaký... A to dakedy ja si pustím pesničku a 10 krát za sebou, hej, prežívam to, tie emócie, hej, lebo nemám rád, ja nemám ani tak, že mám nejaký zoznam skladieb, ktoré počúvam, ale mám teraz chuť na nejakú skladbu a tu, ani nie, že analyzujem, ale ani není to taká, že analýza, ale také, že všetko potrebuješ prijať a potrebujem to, áno, že sústredím sa teraz na tú basu, teraz na toto. Môj chlapec. No. A to mi robí dobre, lebo to je vyrušujúce, keď aj nejaká ďalšia obľúbená skladba ide potom, ale nie som v tom múde, že to počuť, že chcem si toto vypočuť. Toto je úžasné, že si to povedal. Čiže toto je hudba pre mňa, že to je to najkrajšie, čo prežívam v živote, keď počujem hudbu. Hej, to ma dostáva úplne inám. No. Filipa môžem preskočiť, lebo ešte hudbu nepočul. Pôsobenie v kapelách ma naučilo hlavne skúsenosti, že čo sa môže stať, že tam sa ti ondondí aparát, tam toto, takže aj si veľakrát v iných podmienkach v teple, toto mi dalo to pôsobenie v kapelách, aj to, jak každý k tomu pristupuje. Napríklad pozdravujem rafterov, keď trafí počas skúšky furt do mobilu a sa ma niečo spýtaš, že nikde, ale akože dali mi to aj úlety, ale aj prízemnosť a zase hudba, čo mi dáva, pre mňa je to oddych, rekreácia, pravda a hlavne spôsob, ako proste, lebo ja
veľakrát poviem úplne, čo sa deje, ale napríklad také vnútorné pocity zadržiavam. Ale tá hudba mi pomáha. Dokonca teraz som začal aj malovať. Také, ale vieš, veľmi dobre, pozor. To má ešte viacej uvoľňuje, že keď malujem, proste keď už tá hudba, už som presítený, že počúvanie a takto, veľa počúvam muziky. Áno. A už si neviem čo pustiť a že... Dakedy treba ticho, dakedy ani ja nemám chuť počúvať hudbu. Sú také dni proste, a to treba naozaj nesiliť. Práve, že ticho nemôžem, počuť málo kedy. A keď ticho, tak jedine, že keď malujem, väčšinou furt nejaká séria, ale aj zaspávam tak, že väčšinou pred telkou. Ja neviem byť ticho, ja mám z toho napríklad, že pre mňa ticho, akože viem byť ticho, že počas tvojej myšlienky, že v nejakých časoch, ale nie, že byť dlhodobo. Ešte si mladý na to, hej, ale nevieš čo, počuj, to pochopíš. Ja mám strašne veľa myšlienok a vieš, a ja v tom tichu, tých myšlienok počujem veľa a ich je naozaj obrovské množstvo a rotujú strašne obrovskou rýchlosťou. A pre mňa je problematické, pre mňa je veľmi problematické proste si to teraz triediť, keď ja viem, že teraz si chytím iba to, čo potrebujem v momentálnom stave a keď by som potreboval ticho a nájsť iné myšlienky, tak si to ticho nájdem, ale teraz ho nehľadám. No dobre, môžem ja ešte? Iba dopoviem k tebe. Máš na to úplné právo, si môj mladý chlapec, mladý chalánko, môj Filipko. To dojde. Vieš, u mňa to tiež došlo teraz, že tie triedenie myšlienok proste nakoniec sa naučíš, ale to ešte máš na to čas. Ja triedím myšlienky, len ich mám veľa. Počkaj, ale budeš zrazu, to je ďalší level, čo ťa čaká. Akože to je fajn. Možné, ale chcel by som povedať, že vážne som videl, Filip mi sem tam akože pošle, že toto, nejaké obrazy, vieš, že kúkam na to, ale naozaj tie obrazy majú veľmi jedinečné opodstatnenie, čo aj má byť o muzike, aj o malovaní, aj o celkovom umení. A veľmi sa mi páčia tie jeho tvorby, takže dúfam, že keď to uvidíte, že to je... Ja malujem hociak rukami, ale to je jedno, ale ty si, počkaj, preto ťa mám rád, preto sme tu, lebo ty si umelec, ktorého máme radi. Aj Tomi, aj ty. On je bezprostredný hlavne. On je taký, že ty nevieš, ty nemôžeš vedieť, ale u neho to je taký aj adrenalín, že ty nemôžeš vedieť, ale nakoniec, ale nikdy ťa nenechá v štichu. Keď dojde k bodu A, z bodu B, že treba, on sa tam objaví bez skúšky a toto je to, čo on potvrdil. Čiže preto ho mám rád a preto som aj tu, pretože má tento človek môj rešpekt. Hej. Ďakujem. Sa budem červené zase. Nemusí sa červené, tak je pravda. Jaká bola otázka teraz, lebo som nadväzoval na toto, vieš. Že aké obrazy má? Ja aj obrazy má on, že... Ešte raz, skrátený poviem aj ja, ale jaká bola otázka, prepáč. Bavili sme sa o tom, že čo ti pôsobenie v kapelách dáva a čo berie. Dobre, veľmi budem skrátený, hej. Zažil som veľmi veľa bandov a ja som za to strašne vďačný, že som hral akože vážne s tými, čo ľudia poznajú už z 98, tie naše celebritky a takto, vieš, že známe mená. Áno. Zažil som im veľmi každému vďačný za to, lebo to je spústa ľudí, kde ja ako bubeník, že máš čas sedieť a môžeš pozerať rôzne situácie, ako sa čo rieši a zachováva kto, hej? Jak sa zachová v danej situácii. A na základe týchto vecí som im strašne vďačný, lebo ja si myslím, že zo mňa vymodelovali len takého človeka, ktorý ide tou cestou, že verí v to niečo, čo tu má strašne silné zázemie k tomu, aby ľudia boli šťastní a usmiatí. Ja by som videl som to krátko, že Laci je strašne prepojený aj s prírodou a takto, že obidva máme radi a hlavne on, keď sa rozhodne, že si ide za svojím, tak si ide za svojím, to ja zase na ňo milujem a to som sa od neho naučil, to, že veľakrát som to vzdal, ale keď od neho som sa naučil, že ne, musíš a tak. A ja v tom ďakujem ti, a ja v tom stále idem, napríklad aj teraz, jedno s druhým, a to učíme sa. Ja sa nerobím nejakým výnimočným človekom, aj keď ľudia si myslia, že ja mám nejaké strašné haciendy, ako dneska Tomi, keď došli ku mne na slepačiu polievku, som ich pozval. Že on býval v paneláku. Že ty bývaš v paneláku. My sme sa bavili, že v rodinnom dome bývaš galante. Ne, rodinný dom mám na Štiavnici, vieš. No, tak ten si mi mysleli. No, tam pôjdeme potom, hej. Takže máš haciendy. Plné nehnuteľnosti a nie? No áno, ale vieš, čo je najlepšie, že každý, keď sa rozhodne, tak stretne, ja som taký fakt, že kokos Filip ti povie najviac, gumáky, ideme les, gumáky, blato. No a to som chcel povedať, že veľmi som vďačný všetkým tým ľuďom, s ktorými som mohol v živote, muzickom aj umeleckom, proste aj takto pobudnúť a proste rozšíriť si svoju myseľ, takú psychickú. A mám pocit, že niekedy sa ocitneš v tom, že si taký nepríjemný voči tým človekom, lebo sa to nejako strikte, akože vieš, že sa nejak zameráš na to, že to je nespravodlivé voči tebe asi, že ale potom to dojde, nejak si to tak dáš dokopy a ideš na ten ďalší level a si povieš, že si vlastne za to vďačný a to, čo si myslel, že je zlé, alebo hnusné, alebo neférové voči tebe, nakoniec zistíš, že je to úplne nová cesta, aby si išiel
potom tvojom, čo stále sa máme na čom učiť. Takže ja som každému vďačný, veľa mi to dalo, ja to rád odozdám ľuďom ďalej, lebo si myslím, že musíme všetci veriť stále napriek tomu, čo nás tu z boku, z prava, zľava atakuje každý deň, každého z nás, či ste to ty, alebo ja, ty. Každý máme nejaký ten boj, potrebujem niečo k tomu, ale proste nemôžeme. Ty sa nesmej, toto je teraz idem ukončiť, oni sa smejú, ale to sú ešte mláďatka. Oni sú v pohode, pokiaľ sú pod mojím krídlom. No. Ale chcem to povedať, že proste nezdávajme sa, poďme, proste všetci berme to, čo sa nám zdá zle, práve tým, čo nás má nabudiť. Slza. No, ale má pravdu. Súhlasím s ním. OK, s týmito krásnymi slovami ukončujeme druhý vstup a ja by som opäť navrhol si urobiť takú krátku hudobnú prestávku, v ktorej nám zahráte nejaké pesničky. Áno, a ešte, a takže jak sa volá táto kapela? To ešte nemáme doriešené. Aj my si čupneme, ne? No, musíme, no. Pesnička blá blá blá. Tak, jak sa to podarí, ja nemám domov, mne nikto neparí, ani mamka, ani tatko. Myslím si, že mám dosť faktov, ty máš hratený a ja skladený, on je patený a ja hladný, ale spomínam, verím a modlím a celé je to pičina, len blá, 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 blá. Keď dojdú slova, blá, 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 blá. Padol som, stal som, ja dovedal som, zavený král som, všetko zhodnotil láskou. Bez domova s falošnou láskou, svoj smútok som zalieval s láskou. Svoj názor mal som, ale vždy za ním stál som, a preto som tu a som. Bla, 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 bla. Už ma to nebaví, striedavé nálady, jebať aj na babi, snad sa raz presadí. A keď nie, tak si to vezmeme do hrobu. Aj tak len pijú, fetujú a hazardujú so svojimi životmi. Tak prečo mi hovoriť, že sa nemám rúci do tej tmy? Blá, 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 blá. Keď dojdú slova, blá, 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 blá. Padol som, stal som, ja dovedal som, zjazený ja som, všetko zhodnotil láskou. Bez domova s falošnou láskou, svoj smútok som zalieval s láskou. Svoj názor mal som, ale vždy za ním stál som, a preto som tu a vy som. Blá, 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 blá. Padol som, stal som, ďalej aj dal som, zjazený ja som, všetko zhodnotil láskou. Bez domova s falošnou láskou, svoj smútok som zalieval s láskou. Svoj názor mal som, ale vždy za ním stál som, a preto som tu
to srdce nebolí. Nech sa cíti nežne v korunách. Stromov, domov, budúcnosť nájdeš si v kartách. Možno bude šťastná aj tvoja matka. Aniel je bílý, aj celá táto partia sa mýli. So blízko, dotýkame sa hviezd. Letíme nízko, padáme. Stále je to zmysel. Poď so mnou, láska, ty sa nemusí báť. Zažil som to miliónkrát. Poď so mnou, poď so mnou, poď so mnou. Alebo možno všetko vylečí čas. Jak sviečka dohorí, do tmy nás ponoria s voskom, pod mostom sa ťažko spí. Chcel som to naplniť kontov, niekde v okolí. Budúcnosť vídam po hviezdách, tak ako ostatní sme vtáci, čo hľadajú hniezda. No to nestačí, som blízko, dotýkame sa hviezd. Letíme nízko, padáme. Stále je to silný cieľ. Poď so mnou, láska, ty sa nemusí báť. Zažil som to miliónkrát. Poď so mnou, poď so mnou, poď so mnou. Alebo možno všetko vylečí čas. No čaute všetci, tak po malej prestávke sa opäť vraciame k rozhovoru.
Takže chalani sú stále tu. No, chaloši, čaute. Laci po tomto krátkom hudobnom sete oblonďavel. Už tušíte. Sekne ti to. Ale tak chcem iba napomôcť našim sledovateľom, aby vedeli, jak sa volá naša kapela. On podľa mňa vyvíja na mňa týmto tlak a chce, aby sme tú novú kapelu založili. Tak imidžovo ide. Jak sa to delá, tie Blondies? Ne, to necháme na našich pozorovateľov. Pozor, to necháme na nich. OK, takže vraciame sa naspäť k rozhovoru, pomaličky sa blížime k záveru. Ja som nesmierne rád, že chalani prijali pozvanie ku mne do kavárne a veľmi príjemný priebeh má celý tento rozhovor aj natáčanie. K tým posledným, alebo k tomu poslednému setu otázok, jedna taká tiež, ktorú pravidelne dávam, alebo na pravidelnej báze svojim hosťom, máte nejaké hudobné, alebo možno aj filmové guilty pleasure? Čo je guilty pleasure? To je niečo... Ja viem angličtinu len z pornofilmov, takže... Oh yeah. Ale ono sa to mohlo niekde aj v nejakom porne, možno tento terminus. Polskom, ne? Môžeš to ve mne džanči, Ty brutaľu. O staré tyrolské, ne? Že zlízem moju lávu, na ostatné ma sa ruky popasol. To bolo ináč, Praško, to bolo ináč. Josefína Witzenbacher. Bolo, že... Ja, kom chceš povedať? Ja... Kleine špríle božiška. No nič, čo to takže porno není vaše guilty pleasure, lebo sa za to nehambíte. Ja som sa dostal nakoniec porna, kedysi dávno, no. Už teraz mám ženu a dieťa, vediem usporiadaný život. Takže... Ale videá stále existujú, takže... No dobre, tak odpovedajte. To je niečo také, za čo sa možno hambíš, že to počúvaš. Že si to síce doma pustíš a máš to rád, ale nejako sa tým nechváliš. Ja nie, akože keď som po Barborovičkách, tak všetkým to dávam akože najavo, čo počúvam a nehambím sa za to. Za nič sa nehambím, čo počúvam, čo počúvam vôbec. Neviem, ja si tvárčo idem, keď som takto natrunžený, alebo od skútru až po tusté baletky, alebo hocičo proste, neviem, alebo oných vidiek mám rád. Keď mi nedáte, a idem si proste, to už keď žena vidí, že toto počúvam, tak je konec. Žandare volá už. A ja akože sú veci, ja akože rešpektujem muziku úplne, že celkovú, ako snažím sa, aj keď mám to ovplyvnenie okolia, že to je aká debilina, aká trapa za toto. No tak ja som sa už naučil v tom, že keď som hral to techno, tak hardcore ako sa to nepáčilo, punka, čo sa nepáčilo to, hento, takže ja som si už vytvoril takže ja mám rád muziku, rešpektujem ju celkovo a čo nemusím, za čo by som sa nejako hambil, tak sa snažím ako nepočúvať a keď to počujem, tak mám k tomu taký rešpekt, že si to vypočujem. Niektoré kapely, čo tam vystupujú, takže... Ale to je jedno, Filip, každý má svoje právo, ale podľa mňa, že muzika, tak každý to niečo urobí, či pre biznis, ale pre niečo, ale ja sa snažím ako... Aj keď som naozaj, že dostanem sa do situácie, že už to musím počúvať, že není to, že ježiš, to čo, aké... dávate, vieš, také akože... Si to vypočujem a ešte aj napriek tomu sa tam snažím niečo nájsť, ale väčšinou tak rozanalizujem, že tam ide buď o nejakú... Analýza. Vždy tam ide o niečo, vieš. Takže dokázala analýza. Analýza dokázala tít. Ale nie, ale rozumieš, niekomu ide o biznis, niekto akože pretlačí do hudby. Česnak pretlačí do špagety. A dokonca, ale pozor, ešte ak môžem povedať, tak teraz mi kamoška Evička poslala také video, chlapci, že ona na tomto fičala, hej. A teraz, že normálne, že znejúci, že when you come back to real, no máš ako vážny, že by si očakal... Nie, no a to by si povedal, v tom momente by si to povedal, ale zrazu, ale vieš, kde bol detail? Že, jak robí mačka? Mačka is mňau, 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 chicken is kiku. Ale no akože v tom podaní, že Nickelback napríklad, hej, a ja že... A celé to bolo o tom, že what the fuck is this? Akože že čo líška tým myslel alebo niečo, vieš? Akože to znelo akože voda is this, vieš? Refrén, hej, že líška, všetci boli v líške. Pointa, že vlastne, že dostal si sa zrazu k pesničke, ktorú by si sám nepočul, ale ti ju poslala kamarátka a ty, že ako zachoval si sa ako rešpekt, že si to vypočuješ, hej? A došiel som na to, že tam normálne tam malo byť spojené, že predáme to deťom,
A rodičia budú na nás hrdí, lebo tam to Fox vyzeralo ako vieš? Osloví to aj fanúšikov Nickelbacku. Áno, presne tak. A zároveň to má akože detské pozadie, detské myslím, akože že je rozprávka, hej? Ja som mal Nickelback, ja som mal takú trasu na Nikon na foťak. Čiže toto bolo pre mňa, neviem ako sa volá tá kapela, ale toto normálne dali a ja som to vyanalizoval, že to je tam úplný biznis preliatý už zo všetkého, ale nakoniec tí chalani chceli vyklúškovať, že aj keď chce niekto na nás prndať, nebojte, lebo tam dáme... Toto kamaráde. Ja som všetko to obsahovalo, ja ti to potom pošlem, aj tebe to môžem poznať. Nemenovanému muzikantu by som takto povedal, že vieš, ja pracujeme, že no kde pracuješ, že v Alostave, a že tiež teraz váham o svojom stave, ne? Takže takisto. Ale rozumieš, počuj, Harvey, ja ti to normálne potom prepošlem tento link. Dobre? Teším sa. No to je, že uvidíš sa. To je všetko, alebo ešte máš ešte jednu otázku mám na vás. Ale takú vážnu, opäť vážne témy budeme riešiť. Vážna. Čo vás v posledných dňoch sere a čo vám naopak prináša radosť? Tak na proste posledný večer sere, ne? Počkaj, začneme od Tomiho. Ale dobre, to bol Filip. Na spevák, milujeme ho. Ideš. Tomi, ideš. Anger management občas nezvláda. Ale nie, to potrebujeme takéhoto chlapca. To milujeme ho. A vieš čo, ja to tak skrátke poviem, už to nebudeme predĺžovať. Šukanie pro decka, chlapi si vypijú. Takže nejaké niečo série, tak... Šukáš decka, keď si vypiješ? To si pri mne tento jedno zabiť sedieť. Nemôžem sa už pozastávať na všetkým, čo sa deje vo svete, lebo by som sa zbláznil. Tak všetko to filtrujem tak, že na tie sociálne siete chodím tak, že keď potrebujem sa s niekým dohodnúť na niečom, ale nesledujem už ani to dianie vo svete, čo sa nejako deje, lebo ma to úplne ubíja a robí mi to zle. Čiže snažím sa žiť naozajstný život, byť nie v tej projekcii. Brutálne toxické sú tie sociálne siete. To je projekcia, takže ja chcem o tej projekcie čo najďalej ísť, ja nemám ani Instagramy, ani takéto iné gramy. A žiť si naozaj ten život. A keď má niekto nasere, toto vždy, akože idioti sú všade na svete, proste Pán Božko, keď vytváral tento svet, tak každého idiota niekde rozosial tak, aby si aspoň jedného stretol. Áno. Nejaký deň. Môžem doplňujúcu otázku, ešte prepáč Filipko. Môžem doplňujúcu otázku, Harvey, že a čo bolo takým tvojím za teba, že si voči týmto veciam odolný, že si tú svoju odolnosť získal, vieš? Že sa to že obmedzuješ tie sociálne siete. No tak musíš, lebo ty keď tam vkráčaš prirodzene, tak ty si robíš zle a to je masochizmus už. Veľmi dobré. Ja zase som si založil TikTok a naraz som robil nové video, jak si napúšťam Maňu a ja som to 30 followerov. Ja idem malovať, alebo sa idem kúpať do fontány so synom, varím rád a ja sa tomu vyjímam, akože na sociálnej siete teraz chodím z donútenia, že chcem aj tú kapelu nejak, aby sme nejak si zahrali a toto. Keď už je to v takejto forme a hlavne sa chcem teraz venovať tomuto, že proste robiť tiež podcasty, nahrávať kapely, proste robiť klipy a toto, takže bude to niečo nové pre mňa a teším sa na to, že vlastne budem spadať pod Artdom aj zamestnaný, takže budeme tam mať vlastne štúdio, takže toto ja chcem mať sociálne siete, no čo, tak nemám kredit, tak musím písať cez Messenger, ne? Normálne. No a ja by som ešte raz poprosil tú otázku, lebo som sa nechal uviesť. Otázka znela, že čo ti prináša radosť v poslednej dobe a čo ťa sere naopak? A radosť mi prináša, vieš čo, odolnosť, presne jak tom, preto som sa pýtal Tomáša, že čo. A proste súhlasím s ním, že proste jednoducho naozaj mňa osobne som dosť emočný človek a dokáže ma niekedy si badám na sebe, že ma vyvedú tí ľudia, tie ich akože nejaké konanie, čo oni považujú za normálne, mňa to dokáže vyviesať. Tiež sa snažím byť absolútne minimálne na tom, naozaj, že len raz za čas tam hodím niečo, nejaké solíčko, také nejaké z bubnov, alebo aby som akože... Vieš, no dobre, tak ja to akože solo, pozor, ešte chcem to upresniť, že... My sme sa bavili, že gitarové sola tebe vadia, ale Filipkové mám rád a on má normálne, on má, totiž to uvidíš, že zase to dneska dá, ja to mám rád. A milujem, keď dá ešte nohu na môj kopák, počúvaj. Lebo vieš, čo vo mne vidí? 100 000 dav. Keď on hrá solo a pozerá na mňa, vidí pred sebou. Videl som pred chvíľou. Jak si dal tú nohu na kopák a si to užíval, to bolo jasné. No, ale proste jednoducho,
každý máme niečo, každý nemusíme niečím súhlasiť, niečo s niečím môžeme, ale je toho dneska tak veľa, že každý z nás naozaj aj vy, čo to pozeráte. Filipko, počkaj, no. Zlato je tam. ADHD, baby. Ale dneska sa nastane bohatá kapela. Iba dopoviem, hej? Dobre. No, že proste snažím sa tiež nejakým spôsobom obrniť sa voči tomu a veľmi rád mám na toto mám taký svoj recept, že ideme rád do prírody, založím si ohníček a som úplne v tichočku, pozerám do toho ohňa, počúvam tú vodu, vnímam, komunikujem s vtákmi, ja totiž to viem veľmi veľa vtákov napodobňovať, čiže ja normálne niekedy že Filip? A aj ten môj? Ten nepotrebujem, to je tvoj, ale napríklad... Dvojokých myslí však, no. Alebo vieš, a ja normálne komunikujem niekedy so 6 a že sakra, to je už moc, lebo niekedy sa tam ocitne taký vták, no a takto sa proste dávam si takú sílu voči tomu. Laco bude majiteľ zoologickej záhrady čoskoro. Tomuto prehnanému svetu informácií, vieš. OK. Ďakujem chlapci za odpovede. Šiši majiteľ zoologickej záhrady Ladislav Kováč. Ďakujem vám ešte raz za to, že ste prijali pozvanie ku mne do kavárne. A snáď sa vidíme niekde na nejakej vašej akcii alebo na vašom koncerte. Skôr na tej tvojej. Ďakujeme tebe za pozvanie. Ďakujeme za všetko, lebo ste úžasný celý tým, aj Janči, aj ty. A proste ďaká pekne, nech sa vám darí. Tak toto bol Laci, Filip a Tomáš z kapely Temo Wave. A nech žije rock'n'roll. Amen, tma.
zrazu řeči zapolí, tak jedine tu, kde platia prísne zákony, tu, kde si pre všetkých len sú. Spomienky sa vynárajú, starý aj nevežať, svoje vonku ti pripomínajú a majú správne dane. Som bezek vlastných chýb, prázdnom mori utopených rýb. Som bezek vlastných chýb, zadný vážne aj o milostný. A puta na rukách, žiadna záruka, a srdce v dlaniach mám, na rohu spomínam, ver, že keď vidím tvoj, už budem novým človekom. Dám si šanci, pocitom moci, zabudnem, že som kedysi prosil, som bezek vlastných chýb. Prázdnom mori utopených rýb. Som bezek vlastných chýb. A za mne vážne aj o milosť.
prízera, gravitácia prízemná. Keď ťa bijú, sa prízera a ide zdraví. Keď má pomoc, tak sa utočí, krup to letí do očí. Čím viacej život útočí, život ťa naučí. Tak jak keď náňa ťa vlk so svojou skupinou. Posledný vlk, posledný šluk, rozum si s hodinou. Porbal si veci ako utri si slzy do svojich spomenok. Skloň hlavu a pouč sa s kým. Nebude prvý ani posledný. Solo! Takže chceme sa poďakovať Harvimu aj celej kavárni. Ľuďom odkázať, že šírte dobro a lásku a začnite chodiť na koncerty. Alebo si kúpte iPhony a počúvajte si diskotékové pičoviny. Takže toto je Temowave, Láco Kováč Vice, Šimpy, Čáni, basová gitara, ja som Filip, malý Temo. Tak iba tak na záver. Dve skúšky, ale jedno srdce. Každý z vás by mal vidieť, že netreba len závidieť. Radšej bude bábo na zemi, ako rieši vaše problémy.